Martin Asfjord på Dommermuseet. Dobre zapracoval Miloš Nikolík. Súboj Platy Nikoličovi. Pragin vyšiel z neho úspešnejšie. Ale tento ruský mladíček pri lopte. Ale napokon si sa Nikolič poradil aj. Pragin pri lopte. Ja neviem, koľko má Nikoličov. Nikolič.
Nikoličo. Ďalší dobrý obranný zákrok toho srbského stopera, na ktorého sa pozeráme. Teraz vydala dopredu. Má pre sebou voľný priestor, prečo to nevyskúšať? Postupne